Milí televízni diváci, sledujete diskusné štúdio. To dnešné bude o nevyliečiteľnej chorobe skleróze multiplex, ktorá postihuje hlavne mladých ľudí. Nielen o chorobe, ale aj o možnostiach liečby a spôsobe, akým môžeme ľuďom, ktorí trpia touto zákernou chorobou, pomôcť, nám prišli porozprávať moji dnešní hostia. Vítam Jarmilu Fajnorovú, prezidentku Slovenského zväzu sklerózy multiplex a neurológa doktora Branislava Brežného. Vítajte u nás. Ďakujeme pekne. Pán Brežný, začala by som možno s vami. Ja priznám sa, keď som si googlila o tejto chorobe, ostala som mierne prekvapená a možno tak trochu aj vystrašená, pretože naozaj postihuje ľudí vo veku od 20 do 40 rokov. Ako je to možné? Vieme, aké sú v podstate dôvody, prečo postihuje práve táto choroba takýchto mladých ľudí? Je to ochorenie, ktoré skutočne postihuje predovšetkým mladú generáciu alebo strednú generáciu, kde najvyšší výskyt tohoto ochorenia je od 20. do 40. roku veku človeka. Žiaľ, tieto ochorenia postihujú aj nižšie vekové skupiny, ako je 20 rokov. Dokonca sú známky, alebo vieme o tom, že ochorejú aj deti, ale jedným z takých najväčších výskytov tohoto ochorenia je v postpubertálnom veku po 15. roku, okolo 18. roku veku človeka. A neskôr potom títo pacienti, ktorí sú klasifikovaní s diagnózou sklerózy multiplex, sú liečení. A tá liečba, ktorá prichádza v tomto veku rýchleho získania alebo teda odhalenia tej choroby, majú veľmi dobrú prognózu, čo sa týka liečby. Vieme ale, prečo človek dostane túto chorobu? Je nejaká možnosť, akým spôsobom by som sa vedela brániť proti tomu, aby som mu nedostala? Nevieme jednoznačne, čo spôsobuje toto ochorenie. Predpokladom spúšťačov týchto ochorení demilinizačných je viacero, dokonca sa odhaduje, že až 100 príčin, ktoré by vedeli takéto ochorenie spôsobiť. Jedná sa o ochorenie, ktoré radíme medzi autoimmunné ochorenia, kde imunitný systém organizmu bojuje proti myelínovým pošvám alebo myelínu nervových buniek centrálneho nervového systému. Myelínové bunky. Každý nerv je obalený myelínovou pošvou. Okolo toho nervu sa nachádza tzv. Schwannová bunka, ktorý tento myelín vie produkovať a je zodpovedný za možnosť prenosu nervového vzruchu v priebehu nervu od tela bunky až k tomu konečnému výbežku, kde informáciu odovzdáva inej nervovej bunke. A táto choroba spôsobuje, že ten myelín sa stráca? Áno, sa poškodzuje, vytvára sa defekt a teda ten nervový vzruch neprechádza tak, ako prechádzať má. Ja som si študovala a zistila som, že ak do 2 rokov nepodceníme príznaky, navštívime doktora a ten odhalí túto chorobu, máme oveľa väčšiu šancu na to, nie na vyliečenie, ale na zmiernenie príznakov. Aké sú tie príznaky? Príznakov je veľa. Hovoríme, že skleróza multiplex je ochorením tisícoch tvári. V podstate neexistujú dvaja ľudia, ktorí by mali 100% rovnaký obraz. Preto to ochorenie je svojím spôsobom také ťažké diagnostikovať, najmä v tom začiatku. Tiež nie sú jednoznačné známky, že toto je prvý znak tohoto ochorenia. Pretože keďže každý je iný, u každého to môže inak začať, tak príchodom k lekárovi, a keď ten odošle na neurológiu tohoto pacienta s takýmito príznakmi, tak vieme toto ochorenie odhaliť. Môže sa jednať o postihnutie zrakovej dráhy, teda tzv. Retrobulbárnu neuritídu, kde dochádza k poškodeniu nervu, ktorý je medzi bulbom, teda očnou guľou, áno, až do toho mozgu. A tí ľudia rôznym spôsobom môžu stratiť zrak alebo majú hmlisté videnie. Niekedy je to takéto hmlisté videnie, ktoré sa v priebehu týždňa stratia, ten človek ani k lekárovi nejde. Niekedy je to také, že prakticky to očko oslepne a títo ľudia s tou retrobulbárnou neuritidou majú šancu alebo pravdepodobnosť vzniku sklerózy multiplex až 30%. Čiže my už robíme v spolupráci s lekármi z očných ambulancií alebo z oddelení
vyšetrenie magnetickou rezonanciou, ktoré nám už ukáže v centrálnom nervovom systéme poškodenie mozgu tohoto typu. Čiže my už vieme, že tento človek trpí týmto ochorením. Môže sa stať, že človek má pocit slabosti, únavnosti, nevýkonnosti, dlhšie zotavovanie po chrípkových ochoreniach. Môže zaťahovať napríklad nohu za sebou, alebo vypadne nejaká funkcia ruky. Neviem sa podpísať, alebo pri jedení príborom zistím, že som nešikovný. A toto, keď sa podcení v tom začiatku a nepríde sa k tomu lekárovi, že teda mám takéto problémy, samozrejme tá diagnostika sa odsunie ďalej, až do štády, keď už je to zrejmé, že ten človek je vyslovene chorý a tá pravdepodobnosť zlepšenia toho stavu a oddialenia, poškodenia je horšia, čím neskôr sa príde. Pán doktor, prídem s hmlistým videním, ale čo sa týka tejto choroby, aj keď sa zachytí skôr týmito príznakmi práve, je tu ten problém, že ona tak či tak postupuje. Ale vieme aspoň zmierniť. Ja som spomínala, že ak prídeme včas, vieme to nejakým spôsobom zmierniť, trochu pozastaviť. Čím? Liekmi? Alebo... Áno. Sú lieky, ktoré sú špeciálne pre tieto ochorenia. V poslednej dobe máme viac ako 8 liekov. Keď som ja začínal na neurológii, tak sme nemali žiaden liek. Teraz je skôr problémom vybrať ten najvhodnejší liek pre toho pacienta. A skutočne vieme závažnejšie postihnutia oddialiť o viac ako 10-15 rokov. Viete, tá skleróza multiplex, to je ako keď ide vojak po bojovom poli a šlapne na nejakú mínu. Jeden je postihnutý, druhý nie, ale celý ten útok pokračuje ďalej. Takže proste áno, tento človek dostane sklerózu multiplex, ale my v rámci tej záchrany týmito liekmi vieme podstatne zlepšiť jeho zdravotný stav a oddialiť niektoré ďalšie dôsledky alebo následky postihnutia nervového systému. Aká je perspektíva pre takého človeka? Môže si raz založiť rodinu, môže mať deti? Áno, ono sa to totiž tak traduje, to sú také mýty o skleróze multiplex, že proste títo ľudia sú vyradení zo spoločenského života, nemôžu mať rodinu, pretože tehotnosť ako veľmi zaťažujúca záležitosť pre tú ženu môže dekompenzovať, vytvárať alebo nanovo objaviť toto ochorenie ako novo vzniknuté, keď predtým toto ochorenie už bolo. Takže teraz pri tej liečbe, ktoré máme, dokonca povieme tým ženám, áno, môžete si založiť rodinu, budeme kontrolovať zdravotný stav a v rámci tých výsledkov, ktoré máme, tak je to povzbudivé, pretože naše ženy, a najmä sa to týka o mladých žien v tom produktívnom veku, tak majú 2 aj 3 deti bez nejakých výraznejších následkov. Takže to je úžasný pokrok medicíny. Koľko ľudí na Slovensku trpí touto chorobou? Nemáme presný počet, lebo register nie je jednoznačne stanovený, ale odhaduje sa, že viac ako 8500 ľudí na Slovensku trpí sklerózou. A zo svojej praxe máte pocit, že vás navštevuje viacej ľudí, ktorí trpia touto chorobou, alebo naopak menej? Vzhľadom k tomu, alebo vďaka k tomu, že máme možnosť diagnostiky, tak je nárast novodiagnostikovaných, ale predovšetkým včas diagnostikovaných ochorení, čo je pre nás veľmi výhodné, lebo teda vieme človeku pomôcť. A súčasne máme ľudí, ktorí sa dožívajú v plnej výkonnosti podstatne vyššieho veku ako v minulosti. Čiže máme nárast aj v absolútnych, aj v relatívnych číslach. To sú pozitívne preferencie. Veľmi. Ten maximálny vek si vieme aj povedať? Možno koľko sa zvýšil? No, sú to rôzne štatistiky, ktoré sú jednak od nás, ale predovšetkým zo zahraničia, pretože v Spojených štátoch a v Izraeli zhruba 15 rokov predtým, ako my sme začali túto liečbu uplatňovať v praxi, už liečba tou skupinou liekov, ktoré sa volajú interferóny, bola, tak tam už vieme, že oddialenie tých závažných je o 15-20 rokov. Takže my sme veľmi optimistickí, ak sa o nás o sklerotikoch hovorí, že sme nevyliečiteľní optimisti. Takže také veselé aj 70-ročné jubilá, 80 môžu oslovať? Áno, máme dokonca v našom klube v Považskej Bystrici máme 81-ročnú pacientku, ktorá má toto ochorenie.
Treba si ale teda uvedomiť aj tú otázku, že závisí od formy tej sklerózy multiplex, ktorú ten človek má, pretože u časti tých našich pacientov zhruba v 50-ke je podstatne menej atakov, ktoré zhoršujú ten zdravotný stav, ako keby sa ten organizmus s tým vyrovnal. A potom už je vlastne len to starnutie toho organizmu bez nejakých výraznejších atakov, aj ten život stabilizovaný. Takže bojovať treba do 50-ky a potom to už život zariadi. Nie, treba bojovať stále. Treba si uvedomiť aj tú vec, že človek, ktorý je postihnutý pohybovo, tak to postihnutie si nesie ďalej. Čiže to sú problémy s tvrdým došlapovaním, bolestivými svalmi, následne poškodenými kĺbami na končatinách, na chrbtici. Čiže povedal by som, že títo naši ľudia majú podstatne viacej problémov. Oni sa nechodia sťažovať, čo všetko ma bolí, to vôbec nie. Ale jednoducho tým, že chcú bojovať a bojujú celý život s takýmto ochorením, tak bojujú aj s týmito následkami a dôsledkami tohoto ochorenia a myslím si, že veľmi úspešne to zvládajú. Pani Fajnorová, vy ste sa nadýchli a chceli ste niečo povedať, len som vás skočila do reči. Ako ste rozprávali o tom, že či už nemusia bojovať. Bojovať musíme naozaj do konca. A Slovenský zväz sklerózy multiplex už 25 rokov takto pomáha týmto pacientom, rodinným príslušníkom, priateľom a známym. Pretože také moje je, že keď diagnostikujú sklerózu multiplex pacientovi, nediagnostikujú len jemu, ale celej jeho rodine. Pretože tá rodina nemá inú možnosť, len buď sa prispôsobí, alebo sa neprispôsobí. Čiže dve možnosti. Keď sa prispôsobí a pomáha tomu pacientovi, tak má ten pacient vyhrané. Pretože naozaj má podporu v tej rodine a nemá tie stresy z toho, že ako sa k nemu správajú. Čiže to je veľký základ mať podporu v rodine. Veľa ľudí sa rozhodlo a zmýšľa tak ako vy, pretože vy ste sa za tých 25 rokov veľmi rozšírili, čo som aspoň zase študovala na internete. A začínali ste v Trnave. Áno, my sme vlastne ani nezačínali v Trnave. Slovenský zväz sklerózy multiplex mal teda sídlo, prvé sídlo bolo v Bratislave. Bolo to v roku 1990, kedy sa začali vlastne triediť tieto naše ochorenia a naši sa rozhodli, ktorí mali už tú sklerózu multiplex, že sa začnú schádzať, pretože mali rovnaké postihnutie, rovnaké problémy. A začínali ste v Bratislave. Čo som si teda študovala, keď som si čítala niečo z Trnavy? Áno, čítali ste veľmi. Je to aj to v poriadku, pretože hneď na to začali vznikať aj kluby. Dokonca niektoré kluby už mali minulého roku 25 rokov. Čiže kluby začínali a Slovenský zväz vznikol až, nie že až, ale v roku 1990, kedy už v roku 89 boli kluby napríklad v Liptovskom Mikuláši. Tam už bol klub. Takže aj v Trnave. V Trnave bol klub sklerózy multiplex a je, ktorý má plnoprávnu subjektivitu. A v roku 1997, tuším, prišiel vlastne sídlo, začalo byť tu v Trnave. A odtedy je sídlo v Trnave. Čiže my máme aj sídlo, aj klub. Slovenský zväz momentálne zastrešuje 20 klubov pri Slovenskom zväze a so 4 klubmi, ktoré majú plnoprávnu subjektivitu, máme spísanú takú zmluvu o spolupráci, ktorí sa zúčastňujú všetkých našich akcií, takisto aj my, len sú rozlíšení vlastne tou právnou subjektivitou. Týmto vašim klubom sa pridal aj náš klub Spartakovci a tí sú tvárou Medzinárodnému dňu sklerózy multiplex a pozrime sa na to, akým spôsobom sa rozhodli podporiť túto myšlienku. Skleróza multiplex. Diagnóza na celý život. FC Spartak Trnava podporuje Svetový deň ľudí so sklerózou multiplex, Deň slnečníc. Pridajte sa 27. mája aj vy tým, že v uliciach našich miest príjmete malú slnečnicu. A tak dobrovoľným príspevkom pomôžete skvalitniť život ľuďom so sklerózou multiplex. Ďakujeme! Pani Fajnorová, ako sme mohli vidieť, takouto slnečničkou ste obdarili aj vy mňa. 27. mája je pripravený bohatý sprievodný program. To by ste už nám mohli povedať, ale vy. Bude súvisieť určite aj s takýmito slnečnicami?
pravda, že začíname 23. mája v Martine, prápore ozbrojených síl Slovenskej republiky, kde pozývame všetkých, aby prišli do tohto práporu výcviku, pretože naozaj dostať sa do takýchto kasární, ak my hovoríme, už teraz nemáme možnosť. A ako sme aj rozprávali o tom, že je viac diagnostikovaných mladých ľudí, aj na Slovensku máme deti diagnostikované, aj mladých ľudí, tak sme založili sekciu detí, ich rodičov a mládeže pri Slovenskom zväze. A títo sa rozhodli, že by chceli, pretože viete, už tým našim ochorením nebudú môcť z nich byť vojaci a vojačky, tak chceme im aspoň takýmto spôsobom priblížiť a ukázať vlastne tú prácu tých našich vojakov, ktorí sú silní a my sme slabí, čiže oni nás vlastne takisto ako chránia. Akoby chránia, áno. 27. mája v uliciach našich miest budú dobrovoľníci rozdávať slnečničky a informačné materiály o tejto našej diagnóze, čo je hlavným cieľom toho svetového dňa, ktorý v roku 2009 vyhlásila Medzinárodná federácia sklerózy multiplex, ktorým aj Slovenský zväz sklerózy multiplex je riadnym členom. Tento medzinárodný deň, ktorý má byť cieľom tohto dňa je spojiť sily a solidaritu v boji proti tejto diagnóze a aj darom podporiť takto chorých ľudí, aby mohli si zakupovať, či už sú to zdravotnícke pomôcky a hlavne rehabilitácie, ktoré sú pre nás veľmi dôležité. A spájajú ľudia tie sily? Za tých 25 rokov máte pocit, že chytajú sa? Ja si myslím, že áno, že sa chytajú. Nechcem hovoriť o tom, že koľko je zbierok, ale pre nás je hlavné to rozdávanie tých informačných materiálov, aby, tak sme hovorili, do tých 2 rokoch, keď sa zdiagnostikuje a začne tá liečba, ten život je oveľa kvalitnejší. Čiže včasná diagnostika, skorá liečba, kvalitný život. Čiže 27. mája budete v ktorých mestách? Budeme vlastne po celom Slovensku. Od Vranova nad Topľou až po Nové Zámky. Tešiť sa samozrejme môžeme na vás aj v Trnave. Takisto. Identifikujeme vás vďaka takýmto slnečniciam, vďaka propagačným materiálom. Áno. Budeme veľmi radi, ak si ľudia zoberú naše propagačné materiály. Takisto časopis Nádej, ktorý vydáva Slovenský zväz už 21. rok, v ktorom nájdú informácie nielen lekárske, ale aj sociálnu poradňu, ktorá je tiež nielen pre sklerózu multiplex, teda pre pacientov veľmi dôležitá, ale aj pre inak postihnutých ľudí. Takisto si pozrú tam aj, ako žijú títo ľudia, pretože tam prispievajú svojimi článkami aj členovia, ale nespájame to odoberanie časopisu s členstvom. Takisto píšu kluby, teda predsedovia alebo aj členovia klubov, ich akcie, aktivity, ako sa vyrovnávajú s týmto ochorením, pretože stretávanie sa ľudí s týmto ochorením spolu a odovzdávajú si nielen to, aká som chorá, ale ako s tým bojujem, ako sa mám. A prežívame všetky krásne chvíle, či sú to narodeniny, meniny, oslavy, životných jubileí a všetkého. Čiže tam žijeme, sme ako jedna rodina. Tak vám v tom prípade želám veľa príjemných chvíľ, čo najmenej ľudí postihnutých touto chorobou. Pán doktor, to znamená, že pre vás menej pacientov, ale snáď sa nenahneváte? Zlepší sa kvalita. Budeme mať viacej času pre tých, ktorí potrebujú našu pomoc. A súčasne by som chcel povedať, že ak skutočne tí ľudia majú nejaké problémy, nech sa s dôverou obrátia na svojho lekára. Lekár nie je nepriateľ, lekár je priateľ. Týmito krásnymi slovami to budeme musieť dneska ukončiť, pretože čas nám neúprosne kráti. Mojimi dnešnými hostiami bol doktor Branislav Brežný, neurolog, a Jarmila Fajnorová, prezidentka Slovenského zväzu sklerózy multiplex. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ďakujeme. Majte sa pekne. Dovidenia.